bez vody. Nezapíja. Je to služba? Nie je to také to. Ďakujem ti veľmi pekne. Telefonát, chlapík zdvihne, prosím. Uniesol som vašu ženu. Keď teraz zložíte, už ho nikdy neuvidí. To. Tak kde by sme začali? Žena. Čo poviete? Žena. Dobre. Žena? Zlý začiatok. Slovenský športovec? Slovenský športovec, áno. Je to zimný šport? Je zimný. Je to hokej? Je to hokej. A pozor, Marcel je doma. Je po svojej aktívnej kariére? To je veľmi dôležité, áno. A že či som urobil rozlúčku na majstrovstvách sveta v Košiciach? To neviem, ale v Košiciach sa lúčil z reprezentácie. Tak a čo, si ma nepamätá? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.